Dobre, ideme naň. Tu máme 6, 7. Dobre, už toho nechám. Už to vlastne kedy? Ja neviem, ale nechám to. Určite vás to už tiež neba. Tieto trendy. Rovno tu máme pár spinov. Nie si to žiadne blasy. Čo mi padlo úplne nič. Počkáme sa niečo. Som na live, tak akože mám YouTube ešte. Neviem, kedy toto video bolo točené. Ale ja mám aj toto. Silno píšem. Otvoríme to. Otvoríme. A čo, pane? Nerobím si srandu. Ideme to otvárať. No a čo? Teraz si počkám na niečo lepšie. Určite. Sme ready, jak nikdy. A ideme. Spawnuje sa aká? Mushroom, sa mi zdá. Boom. Nie. Tu nie. To je hneď tu. Hej, je to mushroom. Neviem aká, iba šalma najúplnejšia je prizma. To je proste taká tá rúžová s duhou. Ona je mega pekná. Sice jeho najhoršie z tých nových, ale je lepšia ako normálna a ona helovíska. Mám. Toto je najlepšie, keď sa takto na private vrelde, nie public vrelde. Ideme spinovať. Len si spinkajte 60 sekúnd. Veľa to stúňu. Toto video bude a vlastne dneska aj Adnabius. Doma Roblox bude online. Mi napíše ja do chatu. Dobre, už sme zistili, že spia. Spomalene. Editor, takže ja. Chcel som povedať, no a už sme tu, že ja strašne milujem proste tieto pesničky. Sú také dobré, že ju din, tun, zahu, li, la, rila. Také proste, milujem. Uvidím, jak to kamarát sem bude smať. Ajde, no nič, lavaka. Ty moc nemusím, akože furt ich spávne. A treba mytik, to by to chcel dobrovoľne. Ale poslušaj nemal. Tak je preto. A už je to aj Rainbow. A nesem. No a bereme si kytajú, vôbec som vyšmykal tú zbol. No a tú lavaku som kázal samozrejme ako nejak som načo by bola. Toto video ja som vám už vravil, že
to je dávané až po admina, ale ja mám lavaku, ktorá dáva, je level že 100 a dáva že 3 milióny. Akože zase mám už nejaké webkety, to no. To by sa si ťažko získavala. Ako krokodila berem tiež kvôli indexu, takže si nemyslíš, že ho berem, aby som na niečo úplne na nič je. A máme tu aj súťaž. Dobre, máme tu súťaž proste od tohto nádherného dragona Canelónneho alebo nejakého zlatého, ak chcete. Ešte ako tam mám Rainbow, to si nemyslím, aby už mám dvoch undead. Kamarát mi jednu dal, bo on to s tým prestal hrať túto hru. A jednu som získala je na Dinabiuze. Tak ako ho chcete, proste tak napíšte mi do komentára, že ho chcete. A aj váš nick v Robloxe, ja si vás pridám a predám vám ho. Predám akože nie, že za peniaze, že predávam, ale akože dám vám ho. Tá biznica sa moc nepáči, pretože má že 4 noži, či 4 nohy má. Tak nie sa mi páči. Už je 6. minúta, ale tak som videl, že bola 3. Dobre, mám ju. Akože beriem ju, lebo 6-7 je proste. 6-7. Dal som to už prestať. Ja nechcem zregulovať, ja už mám, že mám koľko hodinový. Zakrafnúť. Kaž. Idem si pri Garamu a viem čo. What? Neviem prečo, ale keď som to strieľal, tak mi tam ukázala ako keby, že 100 krát po sebe, akže prešla. Ideme si pre OG-ho. Dobre, stelkuje to OG, ale tu je to iba secret. Ale neviem, či o tom ste vedeli, ale môj prvý secret tu v tej hre bol normálny strawberry elefant, ktorého som tradol týpkovi za toto Sahura. Mi dal toto Sahura, vtedy bol mega vzácny. To bol strawberry elefant, ten normálny až nejaký Barbarian hodol. Sekreti. Ešte, že to ťa hráte tak na platí napojiť, lebo získať no a aj si keď bola to mal 4 možno. Takže toto je také fakt, ktoré možno ľudí nezajímajú. Akože level 100 je v pohode, ale ja som že level 1000 troch. To boli ešte z môjho prvého admina buildu. Haló! Dobre, čo ide? To boli z môjho prvého admina, neviem či to počujete, ale ja to tak blbo urobený. Keď šuge 12 normálny, škoda. Tak, čaute.